Máme sobotu a tá už tradične patrí preľadu správ za posledný futbalový týždeň. Dnes nazrieme spoločne do veľmi zaujímavých tém. Naštvaný Mbappé, Messi kritizoval Vegenia a hovorí sa o jeho odchode z Barcelony. Ďalej tu bude aj Neuer, ktorý mal hrať v zálohe, nešťastný Lukajovič, či Ronaldo, ktorý si myslel, že bude v 35-ke rybárom. Do toho samozrejme veľa ďalších tém, tak sa pohodlne usaďte a ideme na to. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Do pozornosti vám dávam opäť uzavrednú skupinu s bonusovými videami, videami bez reklám či živými reakciami a podcastmi, no a tiež náš merch, ktorého kúpo nás môžete taktiež podporiť. Linky máte v popisku pod videom. Ešte kým začnem, opýtam sa vás zásadnú otázku. Ak by Messi skutočne opustil Barcelonu, v ktorom klube by ste si ho vedeli predstaviť a kde by ste si ho želali, napíšte mi to do komentára a ja začnem prvou správou. Maldini debutoval v AC Milano. V poradí už tretí. Slávna rodina, ktorej meno je navždy spojené s AC Milánom, zažila ďalší významný moment. V poradí už treky člen generácie Maldini si odkrútil premiéru v dvese Rossoneri. Cesare Maldini a Paolo Maldini, to sú nezmazateľné postavy celej histórie klubu. Pokračovať v sláve tohto mena môže najnovšie Daniel Maldini, ktorý ako 18-ročný debutoval v sérii A v zápase z Hellas Verona, kde sa dostal na ihrisko v záverečných minútach nadstaveného času. Sice sa na ihrisku tento futbalista dlho neohrial, aj tak išlo o historický okamih. Daniel Maldini prežíva podľa transfer marketu skvelú sezónu. V 18 zápasoch v Primaveri a jeho pohára strelil 8 gólov a pripísal si aj 5 asistencií. Splnil sa mi sen, len škoda toho výsledku. Debut bol jedným z mojich cieľov, teraz dúfam, že sa budem naďalej zlepšovať. Bol to veľmi emotívny moment, ale otec ma ukľudňoval, povedal po zápase 18-ročný futbalista. Zranený Marco Royce. Kapitán Westfalského celku Marco Reus sa zranil v zápase nemeckého pohára ktorom Dortmund prehral 2-3 s Brejmami a vypadol. Borussii bude chýbať minimálne 4 týždne, podľa všetkého tak nestihne ani dvojzápas v Líge majstrov s francúzskym PSG. Rojsová forma bola v tejto sezóne vynikajúca a vypadnutie dosť možno v kľúčových momentoch sezóny bude pre Dortmund obrovskou stratou. Rojs zaznamenal v sezóne 19-20-19 zápasov Bundesliga 11 gólov a 5 asistencií a patil tak najlepším hráčom celého klubu. Podarí sa Dortmundu nahradiť svojho kapitána? Jovič nechápe, čo sa deje. Srbský útočník prežil v Lani vo Frankfurte vydarenú sezónu a patril k najlepším hráčom jednak Bundesligy a jednak celej Európskej ligy. Dohromady v týchto dvoch súťažach strelil v 48 zápasoch až 27 gólov, čím si vystrelal prestup do slávneho Reálu Madrid. Ten sa za jeho služby nebal zaplatiť 60 miliónov eur, no tento prestup môžeme zakiaľ považovať za veľmi nepodarený. V 22 zápasoch odohral Jovič jednak len 762 minút, čo je 8 celých zápasov, no počas nich dal len jeden jediný gol a to je na útočníka Realu Madrid jednoducho málo. To trápi aj samotného Joviča, ktorý sa vyjadril. Niekedy si pozerám videá mojich zápasov z minulého roka a pýtam sa, čo sa to deje. Úprimne nie som spokojný so svojou sezónou a viem, že sa dokážem zlepšiť. Tlak je obrovský, aktuálne bojujem, no bez úspechu. Verím, že sa situácia zmení. Vieme, že Real Madrid je obrovský klub a je v ňom náročný hrák aj pre skúsených hráčov. Ako vnímate výkony Joviča v drese Realu Madrid vy? Werner do zahraničia? Neustálým predmetom prestupových špekulácií je aj nemecký bombardér Timo Werner. Ten je dlhodobo spájaný s odchodom z Lipska, dlho sa hovorilo o Bayerne, v poslednej dobe sa hovorí aj o možnom odchode do zahraničia. Werner však ostáva hlavou v Lipsku, no zahraničie definitívne nevylúčil. Dokážem si v určitom momente predstaviť odchod do zahraničia, ale žiadnu vysienú destináciu nemám. Som otvorený všetkému. Keď vo veku 23 rokov strelíte 20 gólov, je jasné, že tým zaujmete. Teraz však nemyslím na budúcnosť. Čakajú nás dôležité zápasy, ktoré budú pre zbytok sezóny rozhodujúce. Chcem sa sústrediť len na to. Premýšľať o budúcnosti môžem neskôr. Povedal Werner, ktorý v tomto ročníku predvádza opäť famózne výkony. V 29 zápasoch strelil 25 gólov, k čomu pridal aj 10 asistencií a to je jednoducho niečo šialené. Dokonca sa hovorí, že má Werner v zmluve klauzulu odchode len za 30 miliónov eur, čo môže byť veľmi lákavé pre ostatné kluby. Kde by ste si želali tohto útočníka vy? Mbappé musí chápať, že nie je jediný, kto chce hrať. Takéto slova kritiky a možno odcovské rady odkázal cez média Angel Di Maria svojmu supertalentovanému spoluhráčovi Kylianovi Mbappému potom, čo sa francúzsky mladík v zápase z Montpellier rozčuľoval, že bol vystredaný. Sám som si tú situáciu pozrel a Mbappé reagoval zbytočne prehnane, zvlášť za stavu 5-0, kedy bolo o všetkom rozhodnuté a určite samotný Tuchel nechcel riskovať zranenie svojej hviezdy. Je to veľmi náročné, nikto nechce ísť dole z ihriska, všetci chcú hrať, to je normálne. Kylian chcel dať gól, no manažer sa rozhodol, že ho dá dole. Na lavičke sú chlapci, ktorí chcú hrať a majú schopnosti, musí to pochopiť, povedal argentínsky futbalista. Ako sa na toto divoké správanie Mbappého pozeráte vy? Za mňa je to obrovský prešľap a prestrel. Igalo v Manchester United Počas deadline day, ktoré posledné vilkoviny nepokryli, sa udel ešte jeden zaujímavý presun. Odion Od Igalo sa vydal na poločné hostovanie do Manchesteru United, kde má dočasne zaplatať dieru za zraneným Markusom Rashfordom. Igalo bude na Old Trafford hostovať 6 mesiacov. Agent mi povedal, že pokiaľ budeš chcieť ísť do Manchesteru United, budeš si musieť znížiť plat. Nezaujímal som sa, o koľko zarobí menej, len som chcel, aby sa to uskutočnilo. O všetkom som sa dozvedel počas deadline day, keď mi môj agent povedal o záujme Manchesteru United. Zaujímali sa o mňa aj iné kluby, ale vedel som, že chcem ísť do United, ak to bude možné, prezradil Igalo. Abidal. Príchod Lautara a Neymara je možný. Erik Abidal je momentálne pod veľkým drobnohľadom jednak kvôli menšiemu sporu s k ktorému sa dostaneme za chvíľku, no a taktiež musí čeliť aj veľkému počtu novinárov, ktorí sa ho neustále vypitujú na rôzne otázky, napríklad o prestupoch. Rieši sa dookola Neymar a pribudlo k nemu aj Lautaro Martinez, o ktorom Abidal povedal. Ak budeme mať dostatok financií, podpíšeme ho. Ak nie, tak nájdeme ďalšieho hráča. Na tejto pozícii patrí k 5, možno 6 najlepším na svete. V súvislosti s Neymarom povedal Nikdy to nebude nemožné. Musíme sa snažiť nájsť tých najlepších hráčov, ktorých zlepšie náš tým. Povedal, aby dal ohľadom Neymara a ešte dodal Je to hráčové rozhodnutie a musí sa rozprávať s vegením PSG. Čím narážal na túžbu brazilský superstar opustiť Park Princov? Je pre vás reálny príchod oboch futbalistov? Len dodám, že obaja by mohli výsť klub na vyše 330 miliónov eur, čo je už riadna pálka. Guardiola chcel hrať Neuera v zálohe. O tom, že Manuel Neuer dokáže výborne čítať dianie na ihrisku a že sa veľmi často pohybuje v priestoroch, kde to pre brankára nie je veľmi prirodzené, je všetkým veľmi dobre známe. Smele plány znímal v Bayerne Pep Guardiola, ktorý ho chcel podľa slov Rummenigého postaviť do zálohy. Manuel nám ukázal umenie, aké je to byť brankárom, futbalistom a na tejto pozícii urobil revolúciu. Stále si pamätám na moment, ako ho chcel Pep Guardiola po tom, ako sme vyhrali titul poslať do zápasu ako záložníka. Myslel to seriózne a bolo ťažké ho od toho nápadu odhovoriť, pretože veľa z nás si myslelo, že by to mohlo vyznieť arogantne, no som presvedčený, že by si tam Manu viedol veľmi dobre. Uzavrel Rumenige. Osobne na jednej strane súhlasím, že by to celé vyzeralo brutálne arogantne, zvlášť v dobe, kedy Bayern doslova nemal konkurenciu v Bundesliga, no na druhej strane by sme takýto experiment videli všetci veľmi radi. Eriksen bol som čiernou ovcov. O svojom minulom zamestnávateľovi sa rozpovedala nová akvizícia milánskeho Interu. Ak vám v klube končí zmluva, staňte sa čiernou ovcov. Bol som obviňovaný za veľa vecí, bol som tým zlým chlapcom. Odkedy som povedal, že chcem odísť, tak som neustále čítal, ako som v šatni tou zlou osobou, nebolo to príjemné. Áno, urobil som to interviu. Bol som veľmi úprimný, chcel som ním byť. Nechcel som sa skrývať, ako to robí väčšina hráčov povedal Eriksen, ktorý sa v ďalších častiach rozhovoru venoval aj iným hráčom, ktorí chceli odísť, no na rozdiel od neho to nepovedali verejne. Eriksen však chcel byť čestným a úprimným. Urobil správne, čo myslíte? Ronaldo Myslel som si, že budem rybárom. Futbalová legenda Cristiano Ronaldo oslávil 5. februára už svoje 35. narodeniny a ako sám tvrdí, myslel si, že v tomto veku už bude rybárom a nie profesionálnym futbalistom, ktorý láme jeden rekord za druhým. V 35. myslel som si, že budem rybárom na Madeire nikdy by som to nepovedal. Chcel som sa stať profesionálnym futbalistom, no nikdy som si nemyslel, že vyhrám všetko, čo som vyhral. Povedal Cristiano, ktorý aktuálne prežíva fantastickú formu. Po krátkej odmlke je to stará dobrá CR7, ktorá v posledných 10 zápasoch strihla 14 gólov. Kedy podľa vás ukončí Cristiano kariéru? Messi kritizoval vedenie. Lionel Messi sa počas tohto týždňa obol do športového regitera Erika Abidala, ktorý kritizoval hráčov Barcelony za to, že pod vedením Ernesta Valverdeho dostatočne nepracovali a nemakali. Samotný Messi sa na svojom Instagrame vyjadril následovne. Myslím, že pokiaľ hovoríte o hráčoch, musíte ich aj pomenovať. Inak všetkých pošpiníte a pomáhate šíriť veci, ktoré nie sú pravdivé. Úprimne to robím nerád, ale myslím, že ľudia musia byť zodpovední za svoju prácu a za svoje rozhodnutia. Hráči sú zodpovední za to, čo sa deje na irisku. My sme tí prví, ktorí pripustia, že sme neboli dobrí, Tí, ktorí majú na staro športové oddelenie, musia byť tiež odpovední za svoje povinnosti a predovšetkým za svoje rozhodnutia, povedal Messi. Ako vnímate celú situáciu vy? Máme si v tomto smere pravdu? Aké následky môže mať tento konflikt? Samozrejme túto situáciu už nafúkli médiá, ktoré už od nasledujúceho dňa začali špekulovať a momentálne sa v bulvárnych plátkoch nerejšie nič iné, len možný odchod Messiho z Barcelony, čo je podľa mňa zatiaľ len typický ťah novinárov, ktorí využijú hluché obdobie neprestupu na šírenie ďalších senzácií a zatiaľ vám všetkým odporúčam sa takýchto vecí absolútne nechytať. Messi je hráčom Barcelony a jedno vyjadrenie to nemusí okamžite zmeniť. Čo myslíte vy? Je reálne, aby dlhoročná legenda klubu, najlepší hráč v histórii futbalu opustil svoj klub a vydal sa inou cestou? Vedeli by ste si ho predstaviť v inom klube? Napíšte mi váš názor do komentára. Pre dnešok sa už s vami lúčim, nezabúdajte na našu uzavrednú skupinu, kde sme počas tohto mesiaca vydali video o Kantem, ktorý by mal opustiť Chelsea. Taktiež sme sa pozreli na škótsky vplyv vo futbale a tiež sme zodpovedali vaše otázky v dvoch samostatných videách. Pre dnešok sa už s vami lúčim, moje meno je Vilko a hovorím ti nazdar.